Peťo, blahoželám k postupu do finále. Dneska si hral proti Radovi Michalíkovi, ako sa ti hralo? No hral som určite skvele, na tento zápas som sa akože dobre pripravil, akože už som sa pripravoval vlastne od toho minulého singla, takže hodnotím to veľmi dobre z mojej strany. Takže mal si nejakú špeciálnu taktiku na neho pripravenú dnes? No ako vedel som, že určite bude hrať veľa stopbalov a že pôjde sa s tým backhand, na čo som už ale zvyknutý. Ale nejakú špeciálnu taktiku som aj hovoril, akože mal som niečo vymyslené, že čo budem hrať, ale skôr som sa snažil akože viac mu to teda hrať do toho forehandu, lebo z backhandu vie byť taký podľa mňa trochu nebezpečnejší a vlastne potom už robil niekedy také vlastnejšie chyby. Výsledkovo to vyzeralo jednoznačne, bolo to naozaj na kurte také jednoznačné? Ako, boli tam nejaké momenty, ktoré akože mohli som zápas vrátiť, ale inak si myslím, že to bolo celkom jednoznačné. No. Boli tam nejaké momenty, ktoré to mohli znepríjemniť. Finále proti Lukášovi Pokornému, čo očakávaš zajtra? No ako, nič ako nejaké konkrétne neočakávam, ako viem, že do mňa pôjde, a že on bude mať ten tlak, lebo on je ten starší a pokúsim sa preto urobiť maximum. Cítiš aj taký nejaký väčší tlak tým, že si mladší? Je to pre teba nejaká špeciálna situácia, alebo? Ani nie, viac menej som na to zvyknutý. Super, ďakujem pekne, držím palce. Ďakujem.